Mimoriadny umelecký zážitok pripravila kurátorka výstavy Ľudmila Pašková v Audi Exclusive Gallery Bratislava. Predstavuje malebnosťou a strhujúcim koloritom farieb tvoriacu manželskú dvojicu akademických maliarov Júliu a Igora Piačkovcov. Výstava, na ktorú vás pozývame, trvá do 25. mája. Audi Exclusive Gallery nájdete na Harmincovej ulici 2/A v Bratislave. Vstup na výstavu je voľný a diela sú predajné aj prostredníctvom portálu www.vipaukcie.sk. Bližšie informácie nájdete na stránke agentúry www.amimon.sk.